Vítajte v Podskaute. Koľko je to už času, čo sme sa spolu nevideli, nepočuli. Podskaut je stále, podľa mojich skromných informácií, jediným skautským podcastom na Slovensku. Začali sme v čase covidu, keď sme hľadali spôsoby pre skautov a vodkyne na nejaké zmysluplné aktivity. Okrem Podskautu tie aktivity prebiehali v online priestore v rôznych podobách. Podskaut bol dielom zo pár ľudí, ktorí sa viac alebo menej pohybovali v mediálnom prostredí, v mediálnom tíme Federácie skautov Európy. A začínali sme naozaj v takých veľmi základných podmienkach. Nahrávali sme to doslova na kolene. Snažili sme sa, aby tie informácie, ktoré ponúkneme mladým ľuďom, aby ich povzbudili práve v tom čase, ktorý bol veľmi náročný na stretávanie sa, na rôzne aktivity na verejnosti. Chcem sa v tejto chvíli veľmi poďakovať Noemi Galajdovej, ktorá strihala podcast a dala mu takú grafickú podobu. A Noemi je autorkou krásneho dokumentu ďalekou cestou, ktorý mapuje vznik našej skautskej organizácie na Slovensku. Mapuje 20 rokov tejto organizácie. A Noemi, ďakujem, že si mi pomáhala, že si bola pri tom a venovala si tomu svoj čas. 20 rokov Federácie skautov na Slovensku je dlhý čas. A ja musím zdôrazniť jednu takú historickú vec, že sme mladá skautská organizácia, aj malá počtom členov, ale v histórii skautského hnutia na Slovensku sme organizácia, ktorá ponúkla skautingu, alebo ktorej členmi a ktorej duchovnými asistentami sú dvaja biskupy, dvaja vladykovia grécko-katolíckej cirkvi. Je to vladyka Cyril Vasil a vladyka Milan Lach. Jedného z nich dnes je mi veľkou cťou, že jedného z nich dnes môžem privítať u nás v štúdiu, vladyka Milan Lach. Vítaj medzi nami. Ďakujem veľmi pekne. Vladyka, toto oslovenie je vo všeobecnosti známe. Čo toto vznešené oslovenie vlastne znamená? Odkiaľ pochádza? Kde sú jeho korene? Tak čo ja viem, pochádza z veľkomoravských dôb, teda od čias, keď tu vládli vladykovia. Teda vladyka je také niečo ako knieža, nejaké lokálne knieža nejakého územia, regiónu. Takže vladyka má slovanský pôvod a vlastne prešlo potom aj na biskupov, ktorí boli, alebo ich považovali za nejaké kniežatá, aj keď ja myslím, že to už dnes my nie sme žiadne kniežatá. Ale je dobré počuť o tom, odkiaľ toto oslovenie pochádza. Hoci grécko-katolícka cirkev je počtom veriacich možno tak trošku v tieni rímsko-katolíckej cirkvi na Slovensku, ale je to živá cirkev a cirkev, ktorá rastie, tak podobne je to aj s Federáciou skautov Európy na Slovensku, ktorá tiež je malou skautskou organizáciou, takou rodinného typu. Oslavujeme 20 rokov existencie. Ty si bol pri vzniku tejto organizácie na Slovensku. Aj vystupuješ v dokumente Noemi Galajdovej, kde hovoríš o tom, ako to bolo, aké boli začiatky. Ale prosím ťa, povedz aj nám v Podskaute, že ako si na toto obdobie spomínaš, alebo možno, že nie presne to obdobie, ale možno v akej kondícii ty vidíš tú skautskú organizáciu našu za 20 rokov. Je to fajn? Ako sa na to pozeráš, na tých 20 rokov? Ja si myslím, že 20 rokov nie je veľa. Ja myslím si, že potrebujeme byť trpezlivými a potrebujeme byť aj pokornými, zdravo pokornými, nie falošne pokornými. A teda myslím si, že tých 20 rokov je takou dobou, ktorá nám ukazuje, že kde sme, tak reále
nevidíme veľmi pekné veci, ktoré sa podarili alebo sa daria, že máme, dá sa povedať, 4 zbory, ktoré sa snažia naozaj fungovať a hľadať naozaj tú metodiku, tú metodológiu, ktorú majú. Samozrejme, že ľudia sa obmieniajú, prichádzajú noví, starší odchádzajú, ale na druhej strane takisto možno je potrebné vidieť aj možno, že máme aj slabé miesta, ako všade sú, ale nech nás to naplňa takou, poviem, nádejou aj takou radosťou, lebo skutočný scouting to je radosť z toho štýlu života, radosť byť v prírode, hej. Mm-hmm. To je scouting, to nie je scouting, že sme tu v podcaste, alebo niekde sedíme pri teplom tom, teda možno to je dôležité vedieť, že to je to tej Božej prírode prebývanie a tí skauti, takí starí skauti, harcovníci hovoria, že to je umenie si v tej prírode zariadiť tak veci, aby ten štýl života, alebo ten život tam sa stal pre nás príjemným. Na ten tábor tých 10-12 dní. Takže keď pozeráme napríklad na okolo, myslím, že aj ostatné tie malé organizácie FSE, napríklad Maďarská, má tiež, by som povedal, už skoro zanikala a ten Karlo Volpe možno poznajú mnohí, znovu začína a chce. Teda Rumunsko to isté, v Rakúsku to isté. V mnohých tých malých krajinách nie je to také jednoduché možno to rozbehnúť alebo nejak to držať. Hej. Ale myslím si, že dôležité je presvedčiť nás samých, že to je cesta, alebo spôsob, ktorý môžeme formovať mladých ľudí, mladých chlapcov, dievčatá, deti a mládež práve k tým pekným vznešeným veciam. To znamená, aby patrili Kristovi. Lebo podľa mňa aj ja takto vnímam tento scouting ako skutočne cestu, ako spôsob, ako prostriedok prísť do stretnutia s Bohom. Cez to všetko, čo nám Pán Boh dáva, hej, dal nám zmysly, dal nám Božiu prírodu a vlastne nejak také pekné symbióze, synergii to spojiť a jednoducho nestratiť radosť. Myslím, že keď budeme mať radosť aj my vedúci, aj duchovní asistenti, a keď to uvidia naše decka, tak budú mať ten entuziazmus a nadšenie nielen na začiatku, ale budú radi, že budú môcť byť v FSC ako skauti a môžu slúžiť iným, aby boli skutočne dobrými kresťanmi, ktorí budú vedieť, aké sú tie správne, poviem, smerovania a postoje, evanjeliové postoje. A takisto aj potom budú dobrými občanmi, ktorým bude záležať aj na tejto spoločnosti, aj na Slovensku. A že budú radi a budú hrdí na to, budú sa tešiť na to, že sú tu a urobia všetko preto aj v tom svojom, poviem, aj civilnom zamestnaní alebo povolaní, aby urobili Slovensko krajšie. Aký je tvoj najväčší skautský zážitok, na ktorý si rád spomínaš? Tých skautských zážitkov bolo veľa. Ja už som všetky zabudol, také pekné, ale aj tam je nepekné. Ale z takých najsilnejší, čo tak ma ako stále, keď tak sa zamýšľam, bolo vlastne v Želazku, to bolo prvé, kde ma vladyka Cyril zobral v 2003 roku, keď sme boli, kde to vystúpilo, kde bolo 12 000 chalanov a dievčat, skautov a strážkyň, a vodkyň, pardon. No keď som videl tú masu a videl som tú logistiku, všetko tie vodovodné rúrky a tie antény internetové a všetko možné a jak tam auta chodia, furgóny s jedlom, no to bolo dačo úžasné, akože tak znamená. Takisto aj vo Francúzsku potom neskôr, to bolo asi o 10 rokov neskôr, takisto. Samozrejme Euromut bolo silné v 2007 roku. Takže to boli asi také najsilnejšie zážitky, ale mám veľmi pekné zážitky aj vlastne z puťákov, z táborov, ako v Taliansku, tak aj tu na Slovensku. V Taliansku, kde som sa pričuchol k tomu a zažil som tú atmosféru organizácie, ktorá má svoju históriu. Tých ľudí krásnych, ktorých som zažil tam skutočne, ako oni ako laici pracovali. Tam som možno tak viac pochopil, čo znamená druhý vatikánsky koncil, ktorý hovorí o úlohe laikov v cirkvi. Tam som videl, že laici majú priestor tu v FSC a že tam nikto nemôže plakať a že ženy nemajú tu nejaký priestor, alebo muži, alebo aj niekto je diskriminovaný.
Tu nikto nediskutuje, len treba robiť, tu treba len žiť, treba byť naplno, muži, ženy, každý jednoducho, žiadny nikto nie je kto z koho. A myslím, že to tak nie je ani u nás na Slovensku, že hľadáme a máme ústojenie druhému a hľadáme jeden cieľ. Takže ale takisto aj tu potom na Slovensku mnohé tábory, ktoré som od začiatku. Prvý tábor na Litmanovej, ten akože povestný alebo ten historický, v 2004 s otcom Danielom Galajdom a s vladíkom Cyrilom. Potom boli iní kňazi, vladíka Bábiak tam prišiel, takisto Vásko Kindia a iní kňazi a potom kopec ľudí, kopec deciek. Prvých tam boli Monika Hlinková, ktorá bola, Janko Dubníček a potom ostatní Monika Stričková a tak ďalej, mnohé, Katka Hlinková, veľa, lebo tam fakticky s nimi sme začínali a potom to šlo nejak tak, akože veľa mám takých zážitkov. Ja hovorím, každý ten tábor je môj nejakým zážitkom pekným, keď v lete absolvujem, takže veľa tých zážitkov je najkrajší, ťažko vybrať. Menoval si ľudí, udalosti. Myslím si, že každý, kto teraz pozerá, tak kto bol účastný, a možno aj ten, kto nebol, tak to precítil s tebou. Máme teraz advent, respektíve Vianoce. Všetko sa trbliece, z rádií znie taká lákavá hudba, ľudia sa náhlia, ženy upratujú a pečú a nestíhajú. Cítime niekde vnútri, že toto nie sú skutočné Vianoce, že je to o niečom viac. Čo odporúčaš, aby sme, ako prežívať Vianoce, aby to nebolo iba o tom vonkajšom, o tom útulnom domove, o tých medovníkoch napečených? Čo by sme si mali z tohto ročných Vianoc zobrať do našich srdc, do našich životov? Možno bude znieť nejaké také, ako poviem, nedosiahnuteľné, alebo že je to kus tak pritiahnuté za vlasy, ale ja by som každému prial, aby mal taký vnútorný pokoj. Teda ten vonkajší pokoj samozrejme je tiež dôležitý a ťažko kedy dosahovať, hlavne vy, čo žijete v rodinách, nie je to ľahké. Ale ja si myslím, že treba nám hľadať všetkým, aj vám v rodinách ako manželom, otcom alebo mamám, manželkám, práve ten vnútorný pokoj. To znamená to, čo vnútri, že napriek toho, že možno toho je veľa, nedať sa obrať o ten pokoj. Hej. Aby ma nenaštvala, nevyviedla z miery, aká hlúposť, už sa vadíme. To znamená, že nie sme pozorní. Možno viac pozornosti potrebujeme vlastne aj na seba, aby sme kontrolovali seba, svoj jazyk, aj svoje myšlienky. Možno nie všetko potrebujem skomentovať, že ako ten muž to urobil zle, alebo tá, že tie medovníky, alebo neviem čo, že nie je až také perfektné, taká pusnica, komenty, poznámky. Lebo to nie je o tom. To je o tom, aby sme vedeli byť pozorní voči inému. Aby sme vedeli oceniť možno aj, keď to možno nie je také perfektné na 100%, ak si predstavujeme, ale aby sme vedeli toho druhého potešiť, pozbudiť. Práve tým. Myslím, že toto potrebujeme. A myslím, že toto by som chcel aj popriať všetkým poslucháčom, aby ste hľadali, aby sme hľadali všetci ten vnútorný pokoj. Ale ten vnútorný pokoj môže dať len Pán. Hej, jednoducho usilovať o tom, hľadať ho, hej, nájsť si čas možno aj teraz v týchto dňoch, už v posledných dňoch pred Vianocami, ale počas tých Vianoc, naozaj čas na stíšenie, možno byť trošku s Pánom, trošku možno hovorím, či už ráno, asi najlepšie je ráno, lebo večer už to nedáme, lebo budú detičky a behať všetko, každý bude unavený, ale možno trošku 10-15 minút stať skôr, možno, a v tom tichu si zobrať Božie slovo, a možno zobrať si tie predpovede tých prorokov, ktorí predpovedali, alebo zobrať si samotnú udalosť z Evanjelií o narodení a trošku pobudnúť s tým slovom. A tam hľadať tú silu, útechu a tam hľadať aj ten vnútorný pokoj pre naše srdce. Takže toto neviem, či to je také osožné, či som dačo pomohol, alebo neviem. Určite áno. Boli to slova, ktoré potrebujeme počuť a možno nielen tento čas, lebo tento čas možno nás privádza k tomu hľadať to a je zvyšok roka, keď na to zabudáme a
až príliš sa náhlíme. Takže ďakujem, Vladyka, za tvoje slova. Scouting je primárne o mladých ľuďoch, o chlapcoch a dievčatách, z ktorých sa postupne stávajú muži a ženy s určitým poslaním, s určitou víziou. Aké by malo byť poslanie, aká by mala byť vízia roverov a strážkyň, skautov, dospelých skautov v tomto svete? A čím ho môžu obohatiť, čo mu môžu priniesť? V dnešnom naozaj ťažko orientujúcom sa svete týchto vecí, ktoré sú, môžu aj pre mladého človeka, chalana a dievča, môže to byť trošku chaotické naozaj a môžu mať tým problém. Hej. Ale ja len zopakujem to, čo je pre červenú kategóriu základné, to je tak povestná trojnožka, teda cesta, komunita a služba. Hej, to znamená putovanie spolu v kláne v ohnisku. Toto chcem zdôrazniť, že to je veľmi dôležité, aby strážkyne a rovery hľadali každú možnú príležitosť, aby boli na vychádzke raz do mesiaca, ktoré vieme, že majú byť. A potom aj na tom puťáku, aby si urobili tak zaradili program, aby tam boli. Lebo to je tá formácia. Tá formácia prebieha, ako opakujem znovu, nechcem sa opakovať, v prírode, v Božej prírode, nie v klubovniach. Tam to je ako dobre, možno znúzeť sno, že potrebujeme raz do týždňa byť, alebo raz za 2 týždne v tej klubovni, povedz, ale ísť vonku, aby tam to znamená, to je tá cesta. Komunita s tým spätá, to je práve to, že hovorím, aj putovať spolu, lebo ten čas strávený spolu nám dáva vlastne, ukazuje nám tú krásu tej komunity. A jednoducho, tie vzťahy, ak budú skutočne úprimne vedené, že to nebude nejaké len formálne, oni prerastú do skutočných priateľstiev aj neskôr, keď tí rovery a tie strážkyne pôjdu do RS, keď Pán Boh dá a že budú mať svoje rodiny a jednoducho z toho môžu žiť. A potom tá služba, na ktorú dnes dosť, tak sa by som povedal, vo svete zabúda, málo vidno dobrovoľníctva, počujeme tu už ako šafránu o tom, že niekto slúži zadarmo, nezištne. A myslím, že to je veľmi dôležité, aby sme robili veci aj nad našu povinnosť, ak sa dá. Hej, nie všetko je možno očakávané. Samozrejme, ľudia musíte žiť z peniazy, musíte chodiť do roboty, musíte mať výplaty. Ale vieme, že máme veľa času. Mnohé tie moderné technológie nám to sú časožrúti doslova. Hej. Oni nám kradnú náš čas. A myslím si, že s tým možno trošku popracovať. Hej. Trošku viac otvoriť oči, že kde v mojom okolí možno niekto potrebuje nejakú službu. Hej, my sme skauti aj bez uniformy, hej, aj keď nemáme šatku na krku. My sme skauti, na skautský sľub nám hovorí denne urobiť dobrý skutok. Hej, neviem, či to robíme, či my starší, či to nechávame len na tých skautov a vodkynie, že sľubujú to, že denne urobiť dobrý skutok. Ale pýtať sa možno okrem mňa, ale aj seba, aj každý z nás, či naozaj na to myslím, že urobím niečo nezištne nad rámec toho, čo je moja povinnosť. Niekomu, koho stretne, možno musím ubrať zo svojho času a urobiť niečo pekné, niečo milé, niečo akože vidieť tú prítomnosť Krista v inom človeku. Hej, takže toto možno by som tak aj chcel povzbudiť, aby sa nebáli aj naši rovery, aj strážkyne, mať radosť zo života, aby mali radosť, aby sa tešili, lebo život je krásny a my sme tu naozaj preto, aby sme tento čas využili práve preto s Božou pomocou, aby sme dosvedčili tomu svetu a zvestovali ako svedkovia, že Ježiš Kristus je naša nádej a že my, ako aj teraz máme o pár dní, bude svätý otec František otvárať už vlastne jubilejnú bránu, tú výročnú bránu, tú svätú bránu v Svetom Petrovi 24. decembra, že by sme aj my boli tými pútnikmi nádej. Každý z nás, aj ten svet potrebuje nádej. Tu vidíme okolo seba, vidíme, čo sa robí tu na susednej Ukrajine, aj a keď mám tu dojem, že na Slovensku tu všetko, ako keby sa nič nedialo. A je toľko príležitostí, napríklad ako pomáhať tým ľuďom aj na Ukrajine. Akýmkoľvek spôsob, či už len modlitbou, ale možno nejako organizovať nejakú zbierku jedla, alebo šátstva, alebo všeličoho, čo oni potrebujú. Hej. Trošku nás sa vedia, aby sme sa začali trošku byť my aktívnejší, to znamená, nečakali sme takto oslovovať. Ale ako môžeme tým ľuďom pomôcť, ktorí naozaj trpia, ale doslova trpia. To nie je nejaká fikcia, to nie je nejaký film, to je realita. Mladí ľudia, nielen v našej skautskej organizácii, alebo všeobecnosti sa radi stretávajú, ale
neradi sa viažu a mnohé aj tie partnerské vzťahy nevstupujú do manželstva. Aký je význam manželstva v dnešnom svete? Čo by si tak zdôraznil a možno ako by si povzbudil mladých ľudí, že prečo to manželstvo je dôležité? Pre nás kresťanov, katolíkov, samozrejme pre pravoslávnych, je to sviatosť. A teda sviatosť je niečo, pre tú sviatosť je potrebné mať vieru. To znamená, ja musím veriť. To znamená, keď nebude vieriť, tak aj tá sviatosť, ona jednoducho nemá ten, by som povedal, ona má samozrejme s tým, ale mne pomáha práve moja viera, že ja verím. Napríklad, že keď ja idem na svätú spoveď, tak viem, že Boh mi odpúšťa moje hriechy. Hej. Ale to je skrze vieru, že ja verím. Teda aj do manželstva by mali mladí ľudia práve s vierou, že nie sú v tom sami, že s Božou pomocou, tak ako znie náš sľub skautský, takisto by mali aj vlastne si opakovať aj ten sľub, aj keď idú do manželstva a o mnoho záväznejší to je sľub manželský ako ten náš skautský, samozrejme, lebo náš skautský sľub nie je sviatosť, ale ten sľub, alebo by som povedal ten akt manželstva, tam vysluhovania manželstva, počas vysluhovania manželstva, že jednoducho to je sviatosť. A to znamená, to je Božia milosť, ktorá pomáha mužovi a žene, dvom partnerom v manželstve, manželom, k tomu, aby jeden druhému pomáhali dosiahnuť jednotu s Bohom. Hej, teda toto je zmysel manželstva. Hej, že muž má pomáhať tej manželke stať sa svetou. To znamená, on ju má ťahať k Bohu. Hej, on má ukazovať jej, tam je Boh, tu je Boh a ty sa naviazuj na Neho. Hej, a takisto tá manželka ukazuje toho manželovi, toto je náš cieľ života, lebo my vieme, že manželstvo je len prostriedok. Hej, manželstvo nie je tu navždy. Smrťou jedného partnera manželstvo končí. Teda myslím si, že je dosť vážne a dosť dôležité, aj práve aj s príjmaním detí ako Božieho daru, čo je tiež veľmi dôležité, aby naozaj sme aj my, našej skátskej organizácii, mali zdravé rodiny, aby aj z našich týchto mladých vchádzali ľudia, ktorí budú mať cítiť povolanie, alebo aby aj počas toho roveringu alebo strážkyňovská, aby našli svoje povolanie. Alebo do manželstva, alebo ku kňazstvu, alebo k reholnému životu. Hej. To sú služby, ale to je aj cesta, kde nájdu šťastie. A preto vyzývam aj pozbudzujem mladých, našich vlastne, aj tí všetci, ktorí nás počúvajú, aby sa modli za svoje povolanie, aby sa pýtali Boha, Bože, čo odo mňa chceš? Hej. Aby neodkladali to, aby zase nepovedali, to ešte mám čas. Ja hovorím jedno, mladí ľudia majú mať deti. Hej. To znamená, mladí muži majú sa stávať otcami a mladé ženy sa majú stávať matkami. Tak sú naformatované ich tela, ich duše, ich psychické a fyzické sily, aby mali deti, lebo vtedy majú najviac trpezlivosti, najviac síly, aj mentálnej, aj psychickej, aj fyzickej, aby vtedy mali deti. Hej. Takže pozbudzujem, toto je Boží zámer. Hej. To nie je nič cudzie, čo nevymýšľam si tu nejaké teraz teórie. Hej. Stačí, či čítajte katechizmus, alebo či treba trošku aj iné, možno nejaké knihy, ktoré obsahujú možno mnohé také, aj by som povedal, duchovných otcov, ktorí hovoria, že naozaj manželstvo je niečo vznešené, niečo krásne, niečo úžasné, i keď samozrejme tiež nie je ľahké, lebo je to služba a často veľa obiet. A myslím, že toto trošku dneska potrebujeme aj popracovať na našich roveroch, aj strážkyniach, aby sa nebáli obety, aby trošku sa nebáli aj zaprieť, aby trošku možno vyšli zo seba, lebo potom toto sa odzrkadlia aj potom neskôr. To znamená, a čo sa za mladí naučíš na starobu, ako by si našiel. Dostávame sa na záver nášho podskautu. Vladyka Milan, máš v tejto chvíli príležitosť pozdraviť mladých ľudí na Slovensku, ktorí nás sledujú, všetkých skautov v Odkyne, slovenských. Čo im chceš povedať? Ja chcem popriať možno do týchto sviatkov, keďže je to také vianočné číslo, sa ma tu pýtal, Adam aj na veci, ktoré sa týkajú Vianoc. Ja by som chcel popriať všetkým mladým chlapcom, dievčatom dve také čnosti, ktoré možno by boli dobré každému z nás, na ktorých potrebujeme pracovať a ktoré je dobré, ak máme. A prvá je pokora. Aby sme sa neboli byť pokornými. Prečo? Pán Ježiš nám dáva samotný príklad. On prichádza ako Boh, sa uponižuje, ako hovorí svätý apoštol Pavol v liste Filipánom, sa uponížil až na smrť na kríži
a berie na seba ľudské telo. Keď toto Boh urobil, ukazuje aj nám cestu, aby sme sa nebáli uponižiť sami seba, aby sme sa nebáli zrieknúť sa, znova sa nám neubudne, ale jednoducho o mnoho viac sa priblížime k Bohu práve cez tento postoj pokory. Pýcha vedie do pekla. Pokora, presne tá Bohorodička Panna Mária nám ukazuje, vedie do neba. Hej, ona nech je nám takou aj tou Madonou skautov, že nám ukazuje tú cestu, že tá pokora je veľmi, veľmi dôležitá čnosť v našom živote a myslím si, že potrebujeme na nej pracovať. A druhú čnosť, ktorú vyprosujem vlastne každému z nás a hlavne vám, mladí, milí mladí priatelia, milí skauti, vodkyne, strážkyne, rovery, RS, láska. Boh je láska. Aby sme mali čnosť lásky. Aby sme ju si osvojovali, aby sme otvárali svoje srdce, lebo Boh je láska. Aby sme otvárali svoje srdce pre Pána denne, každú hodinu, každú minútu, každú sekundu, aby sme vždy hovorili jedno. Chcem ťa, Bože. Chcem ťa v svojom živote. Chcem ťa naplno. Chcem len teba. Toto potrebujeme robiť. Potrebujeme častejšie pozývať Pána do našho srdca. Hej. Lebo vždy niekto je niečo, kto má záujem tam vkročiť prvý alebo zabrať to miesto. A my potrebujeme to očisťovať. Takže tieto dve čnosti vyprosujem vlastne od Pána ako najväčšie dary. Nech vám cez tieto Vianoce alebo na tieto Vianoce, na toto Božie narodenie, nás všetkých Pán obdaruje práve týmito dvoma čnosťami, ktoré sú tak potrebné, dôležité pre náš život. Aby sme boli šťastní. Lebo Boh chce naše šťastie. Vladyka Milan, vďaka ti za dnešné slova. Naším dnešným hosťom bol Vladyka Milan Lach, pomocný biskup Bratislavskej eparchie a duchovný asistent skautského zboru Silvestra Krčmeryho v Bratislave. Ďakujem, Vladyka. Ďakujem ja a všetko dobré. Dávam aj požehnanie na cestu každému z vás. Nech vás žehná Pán zo Sion, aby ste boli šťastie rozdielne po všetky dni vášho života, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Požehnané Vianoce všetkým. Požehnané sviatky Božieho narodenia všetkým prajem aj ja.